Pán Edip, budeme pokračovať tam, kde sme skončili. Trochu to však urýchlime. Továreň musí najneskôr do mesiaca začať vyrábať. Pokiaľ ide o produkciu olivového oleja, spojte sa s Čelikovcami a s nimi doriešte aj nákup strojov. A ďalej. Urýchlite skupovanie pozemkov v Mardine. Ak treba, ponúknite im viac peňazí. Pani Sila, nemyslím, že je to vhodný krok vzhľadom na naše plány. Povedala som to už predtým, pán Edip. Nediskutujme o tom, iba to vykonajte. Ako chcete. Prosím? Mama, kde ste boli? Nedovolal som sa vám ani Šivanovi. Čo sa deje? Ste v poriadku? Nie, ako by sme mohli byť. Povedz mi, čo sa stalo. Ty sa ešte pýtaš. Otcov stav sa zhoršil. Čo to hovoríš? Čo mu je? Prečo ste mi nedali vedieť? Včera sme boli v nemocnici. Robili, čo mohli, ale nepodarilo sa im znížiť mu tlak. Ako mu je? Trochu lepšie. Prečo ste mi nezavolali? Nevedela som ho presvedčiť. Zakázal mi s tebou hovoriť. A ja som ho počúvla. Ranilo ho, čo sa dozvedel. Povedal, že nechce syna, ktorý ho nerešpektuje. Vraj mu robíš iba hanbu. Keď počul, že Sila chce na našej pôde otvoriť továreň, jeho stav sa ešte zhoršil. Musel si ísť ľahnúť. Boran, vraj si sa spojil so Silou. Skupujete tu všetku pôdu. Je to pravda? Naozaj sa chceš vzoprieť našim tradíciám? To máš odkiaľ? Kto to povedal? Včera volal tvoj bratranec. Keď to otec počul, priťažilo sa mu. Ako by prišiel o rozum. Ľudia od nás odchádzajú. Chcú pracovať v továrni. Opúšťajú našu pôdu, zrádzajú nás. Takto náš rod príde o všetko. Neboj sa, mama. Urobím, čo treba. Mohla by si mi dať otca? Otec sa teraz modlí. Dobre, mama. Prosím, netráp sa. O chvíľu zavolám znova. Ak máš problém, príď za mnou. Už nikdy nič nerob poza môj chrbát. Našťastie nemám žiadny problém. Kto ťa zase rozčúlil? Počúvaj, Gian, ak sa niečo stane otcovi, vlastnoručne ťa zabijem. Náš vodca začal myslieť na svojho otca. Nie je už trochu neskoro. Prečo mu hovoríš veci, o ktorých nič nevieš? Všetko, do čoho strkáš nos, iba pokazíš. To skôr ty si ten, kto robí veci za naším chrbtom. Zahrávaš sa s nami. Ale pamätaj, ja nie som ako ty. Postaram sa o náš rod. Budem proti každému kroku, ktorý podnikneš. Mojou úlohou je ochraňovať náš rod. Keby si všetkých nevystrašil, hoci nepoznáš pravdu, toto by sa nikdy nestalo. Boran, to by už stačilo. Neobviňuj Giana. Ja som hovoril s bratom. Pozri, už máme aj letenky. O týždeň budeme v Amerike. Musíme sa začať chystať. Nikam nepôjdem. Synček, nerob mi to. No tak daj tomu ešte šancu. Nepôjdem. Nikam nepôjdem. Už som to raz povedala, hovorím to zas. Ak chceš ísť, tam sú dvere. Doma takéto stanice nechytáme. Prišla si sem pozerať televízor? Myslela som, že máš prácu. Nechcela som ťa rušiť. Ty si pre mňa najdôležitejšia. Choď sa obliecť. Pôjdeme do mesta. Budem sa ponáhľať.
Vítaj, Boran. Odchádzam, Abaj. Čože? A kam? Idem do Mardinu. Boran, najprv sa upokoj. Povedz mi, čo sa deje. Tak toto ďalej nejde. Zvolám radu rodu. Poviem im, že Sila je tehotná a kým neporodí, budeme žiť v Mardine. Boran, čo si sa zbláznil? Toto predsa nie je riešenie. Vieš, čo sa stane, keď im to povieš? Budú si myslieť, že ich rozsudok vykonáš po pôrode. Ja si to uvedomujem. Nemám inú možnosť. Otec ma nechce ani vidieť. Kamkoľvek sa otočím, čakajú na mňa nejaké úklady. A útekom sem som aj tak nič nevyriešil. Keď nie som v Midiate, je to ešte horšie. No ak budem tam, môžem ich presvedčiť. Boran, upokoj sa. Nájde sa iné riešenie. No to je už veľmi neskoro. Nadišiel čas odísť. Keď sa vrátiš do Midiatu, Sila pôjde s tebou. Cítim sa taká bezmocná. Prosila som ho, aby sme to skúsili, ale odmietol to. Navyše odvtedy nepovedal ani slovo. Teta Šule. Teta Šule. Mrzí ma to. Tiež som sa snažila Emreho presvedčiť, ale nepočúvame. Nechcem, aby si sa trápila. No, neviem, čo mám robiť. Ja na niečo prídem. Musíme nájsť spôsob, ako ho motivovať, kým je ešte šanca, že by mohol chodiť. Odteraz sa už bude Boran zbytočne snažiť. Nebudú brať vážne jeho postavenie ani jeho slova. Čakali sme tak dlho. Mysleli sme, že vie, čo robí. A ako to dopadlo? Budeme hľadieť do budúcnosti. Treba vymyslieť, ako sa z toho dostaneme. Čo chceš vymýšľať? Vyriešime to po svojom. Môj brat to nenechá len tak. Vydrž, neprejdú ani 2 dní a pošle sem niekoho, aby urobil to, čo Boran nedokázal. Netreba, otec. Povedz strýkovi, nech to nerobí. Prečo, synak? Keď náš vodca nevie obrániť našu česť, ja sa uchádzam o tú prácu. Boran? Čo sa deje? Musím s tebou súrne hovoriť. Prosím, sadni si. Chápem, o čo ti ide, ale spôsobí nám to veľa problémov. Boran, som jedna z nich, patrím tam. Možno na tých ľudí myslím viac než ty. Sila. Musím sa tam vrátiť. A stáť na čele svojho rodu. Takže si sa rozhodol. Sám si povedal, že každá voľba znamená i stratu. A vzdal si sa nás. Nikoho som sa nevzdal, Sila. Chcem žiť vo svete, aký sme si vysnívali. Ak chceš, aby ťa tí ľudia mali radi a prijali ťa, tiež tam musíš byť. Nestačí tam len postaviť továreň. Takže sa musíš rozhodnúť. Pôjdeš so mnou do Mardinu